Tak čo? Čo sa deje? Čo ti včeli? Uleteli? Alebo vrabce? Odpojila sa. Kto sa odpojil? No Springia. Tá baba z tej počítačovej hry. Predvčerom sme spolu hrali a potom sa odpojila. A odvtedy sa neozvala. Ja vôbec neviem, čo je s ňou. Mm-hmm. Takže toto je voľné. Asi teraz nemáš chuť. Ja vôbec neviem, čo mám robiť. Tak ti poviem, čo máš robiť. Napíš jej, že čo sa deje. Nie. Mm-hmm. Ona už so mnou možno nechce hovoriť. Alebo sa jej niečo stalo. Upokoj sa. Vyčkáva. To sú baby. Nahodia udičku a čakajú, že ti sa chytíš, či zaberieš. Tak sa chyť a zaber. Fakt? Mhm. Píš, čo? Dobre, ale čo jej mám napísať? Tak napíš, že ako by povedal Goethe... Pardon, doktor Klein, čaká ťa nejaká pacientka. Víš to? Babi. Idem. Dobre, Oto, ale čo jej mám napísať? Tak priznávam, Oto je trochu svojský. Oto je nemožný. A tak vedela si, do čoho ideš. Áno, ale netušila som, že mi bude recitovať Goetheho. Celú noc, chápeš? Ešte v nemčine. Do 5. rána som to musela počúvať. Nie. Vy tebe aspoň niekto recituje. Na mňa sa pán primár z Vysoka vykašľal. Už ja neviem, čo mám robiť. Pošli ho k vode. Však ja mu nechcem ublížiť. A čo ten tvoj hrdina? Ja som normálne musela na chvíľu prestať hrať tú hru. Ja som mala by už pocit, že... Chápeš, že by som... Bola radšej s ním? Ako s Otom však? Keď by som tak strašne chcela vedieť, kto to je, chápeš? Ja by som naozaj chcela vedieť, že keď sa stretneme, hej, že či spolu akože budeme hladiť aj v reálnom živote. To je on. Bojím sa o teba, čo je s tebou, Bože môj. Znamenie. Že? No dobre, tak... Počkaj, niečo robíš. Neodpisuj mu hneď. Čo máš 15? Jasne, nemám. Počkaj. Dobre. Nech si chlapec... Počka. Jasne. Ako už? Nech čaká.